Tieto svaly. Tvoje svaly ma že vôbec nezaujímajú. Ale v rybách môžeme cestovať. Tak teda, zajtra ráno pri Mile. Budem tam. Otroci! Zajtra je deň, ktorý rozhodne o mojej budúcnosti. Ten deň pokojím Kleopatru. Budem potrebovať dvoch zručných otrokov. Ja. Ty? Ja. Ako sa opovažuješ sa na mňa pozerať? Zabiť! Takže kde som to sled skončil? Je po ňom? Odťahnuť. Aby dve poti bližšie. Takže, plán je takýto. Blablabla. Áno, pane. Blablabla. Áno, pane. Blablabla. Áno, pane. A ten najväčší kus? Áno, pane. Zmiznite. Drahá Kleopatra. Drahý Markus Antonius. Som rád, že si tu. Som aj veľmi zvedavá. Takže na to, aby si mohla uloviť rybu, budeš potrebovať udicu, háčik a nádnadu. Nádnadu zavesíš na háčik a potom udicu hodíš do vody. A potom čakáš. Čakáš! A ako dlho by mal človek čakať? To bude rýchle. Rýchle! Budem aj musieť sama naďalej plávať.